Dobrý deň, vážení občania. Rada by som vám za oddelenie kultúry, mládeže a športu oznámila pár noviniek. Oblastná organizácia cestovného ruchu Región Grón, Združenie na záchranu hradu Revište a Krajská organizácia cestovného ruchu Banskobystrický kraj Turizmu v spolupráci s mestom Žarnovica pre vás opäť pripravujú podujatie Glgáč na hrade Revište. Slávnosť hrnčiarov sa bude konať vďaka finančnej podpore Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Ďalším partnerom je Pohronské osvetové stredisko v Žiari nad Hronom. A o čo vlastne ide? Na hrade Revište sa 28. mája od 10. do 17. hodiny stretnú hrnčiari z blízkeho i ďalekého okolia, aby vám ukázali rôznorodosť spracovania hliny z hľadiska techniky i umeleckého spracovania. Predvedú vám svoje remeslo priamo na mieste a aj vy sami si ho budete môcť vyskúšať. Budete mať možnosť zatočiť si na hrnčiarskom kruhu, namalovať bánik či zapojiť sa do iných tvorivých aktivít, ktoré budú pre vás a vaše deti pripravené v každom stánku v tvorivých dielňach. Nebude sa však len pracovať, atmosféru obohatí scenéria hradu Revište a bohatý sprievodný program. Na hrad zavítá šermiarska skupina Kaukliar a budete si môcť vyskúšať aj streľbu z luku. Chýbať nebude občerstvenie ani komentovaná prehliadka hradu. Vstupenky sú už v predaji prostredníctvom portálu www.zahoramizadolami.sk. Pre dospelých je vstup spoplatnený sumou 5 eur, pre dieťa a ZTP 2 eurá. Ste všetci vítaní. A nezabudnite, pomaly sa blíži najväčší sviatok malých, Medzinárodný deň detí. Pri tejto príležitosti si mesto Žarnovica pripravilo zážitkový deň detí, ktorý sa uskutoční 4. júna v areáli základnej školy Fraňa Krála. Bližšie informácie vám poskytnem na budúce. Pekný deň. Okresný úrad Žiar nad Hronom, pozemkový a lesný odbor ako orgán štátnej správy na úseku ochrany poľnohospodárskej pôdy v súlade so zákonom číslo 220 z roku 2004 o ochrane a využívaní poľnohospodárskej pôdy vyzýva všetkých vlastníkov, správcov, nájomcov poľnohospodárskych a nepoľnohospodárskych pozemkov o ich udržiavanie v nezabrnenom stave a ich vlastne včasnom odstraňovaní, aby nedošlo ich šíreniu na susedné pozemky. Zabrnenie pozemkov vlastne spôsobuje ohrozenie ekologickej stability územia a následne poškodzuje a degraduje poľnohospodársku pôdu a jej ďalšie využívanie. Okresný úrad, pozemkový a lesný odbor bude vlastne počas celého vegetačného obdobia robiť kontrolu týchto pozemkov a plnenie si tejto povinnosti. A v prípade vlastne zistenia neplnenia si týchto povinností môže uložiť pokutu fyzickej osobe do výšky 330 eur alebo právnickej osobe a fyzickej osobe podnikateľovi až do výšky 33 200 eur. Ďalej by som vás teda ešte aj informovala ohľadne realizované výsadby na území mesta Žarnovica. Mesiaci apríl vlastne boli vysadené okrasné dreviny ako náhradná výsadba za vypilené dreviny v jesenných mesiacoch. Vysadilo sa teda spolu 7 kusov drevín na verejných priestranstvách a to hlavne na plochách pri bytových domoch. Môžem spomenúť, je to ulica Fráňa Krála pri bytovom dome súpisné číslo 846 a 866. Potom na ulici Mierovej, na voľnej zelenej ploche pri zdravotnom stredisku. Potom sa vysadil javor na Klakovskej ulici za bytovým domom súpisné číslo 891. A taktiež sa ešte vysadil strom aj na detskom ihrisku na ulici Slobody. Všetky tieto stromy sa vlastne vysadili z jedného druhu a to vlastne boli to javory. Tieto stromy sú veľmi pekné, lebo sa zafarbujú postupne do červena, ako vlastne prichádza jesenné obdobie. Takže aj touto výsadbou opäť vlastne prispievame skrášleniu a zveladeniu životného prostredia v našom meste. Príchodom jary aj v našej Zúške všetko ožilo. Dostali sme novú energiu a entuziazmus. Po koncerte pre učiteľov sa nám podarilo usporiadať ďalšie väčšie verejné vystúpenie, a to jarný koncert Zúš, ktorý sa niesol v znamení pranostiky a aprílového počasia.
Žiaci základnej školy, rodičia aj širšia verejnosť sa mohli presvedčiť, že žiaci našej školy nezahálali, ale usilovne cvičili a predviedli veľmi pekný umelecký výkon. Dnes mi dovolte poďakovať sa všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na úspešnej príprave a organizáciu koncertu. Chcem poďakovať hlavne našim šikovným žiakom a ich učiteľom, ktorí svedomite a sa na toto vystúpenie pripravili, rodičom a všetkým prítomným za povzbudzovanie detí, zriaďovateľovi za poskytnutie priestorov a technickú podporu. Koncert mal pozitívnu odozvu a je pre nás povzbudením do ďalšej tvorivej činnosti. Pripravujeme ešte výchovný koncert, určený hlavne žiakom prvého stupňa základných škôl a predškolákom. Bude sa konať 31. mája v Kultúrnom dome v dopoludňajších hodinách o 9. a 11. hodine. Deťom na ňom hravou formou predstavíme rôzne hudobné nástroje, zaspievame si pesničky a niečo majú pripravené aj malí tanečníci. Koniec školského roka sa pomaly blíži, ale čakajú nás ešte interné prehrávky a tešíme sa aj na slávnostné absolventské koncerty spojené s výstavkou absolventských prác našich výtvarníkov. A naše úspechy? Máme radosť, keď hneď na druhý deň po vystúpení na jarnom koncerte nás naša žiačka Barborka Bačová reprezentovala na 7. ročníku klavírnej súťažnej prehliadky v Sládkovičove, kde sa vo svojej kategórii umiestnila v excelentnom zlatom pásme. Za kvalitnú prípravu žiačky si diplom odniesla aj pani učiteľka Miška Rajchmanová. Gratulujeme aj našej speváčke Eliške Bradovej, ktorá v jubilejnom 30. ročníku celoštátnej speváckej súťaži Slávik Slovenska 2022 upútala svojim vystúpením pozornosť poroty v okresnom kole v Kremnici a získala čestné uznanie. Pripravoval ju pán učiteľ Patrik Mlinárik. Obom žiačkám gratulujeme a prajeme ešte veľa úspechov. Ak by vás naša škola zaujala do našich radov, by sme radi od septembra privítali aj nových žiakov. Je otvorená pre deti od 5 rokov. Prijímacie skúšky do hudobného, tanečného a výtvarného odboru sa budú konať 7. a 8. júna 2022 v čase od 13. do 17. hodiny. Na deti v Žužke v hudobnom odbore čakajú nové hudobné nástroje, gitary, akordeón, aj krásna nová heligónka. Okrem nich vyučujeme spev, hru na klavír, flautu, klarinet, saxofón. Zo sláčikových nástrojov máme husle. Tých, čo majú radi kapely a hudobné zoskupenia, môžu osloviť bicie, keyboard či elektrická gitara. Ak ste si všimli, že vaše dieťa radi kreslia, strihajú či tancujú, tak potom sa môžu k nám pridať do nášho výtvarného ateliéru alebo si zatancovať pred zrkadlami v tanečnej sále. V prípade dostatočného záujmu zvažujeme po dohode so zriaďovateľom aj otvorenie literárno-dramatického odboru, ktorý by vyučovala pani učiteľka Kristýna Mečko a v ktorom by sa deti učili prednes, krátke dramatické vystúpenia a scénky. Potrebné informácie o prijímacích skúškach si môžete pozrieť na stránke školy www.zuszarnovica.sk. Tešíme sa na vás. Mesiac apríl bol v našej škole bohatý na rôzne aktivity. Najprv by som spomenula tie športové, ktorých hlavným cieľom bolo rozhýbať žiakov. Učitelia telesnej výchovy preto 6. apríla zorganizovali veľkonočný turnaj vo Vybijanej. Súťažili v ňom 10-členné kombinované družstva chlapcov a dievčat zo 4., 5. a 6. ročníka. Akciu sprevádzala v prvom rade dobrá nálada, ale aj súťaživosť a chuť podať čo najlepší výkon. Po veľkonočných prázdninách sa v našej škole uskutočnilo okresné kolo vo Vybijanej dievčat. Naše dievčatá nesklamali a v súboji 5 družstiev získali striebornú medailu. Aj chlapci sa mohli predviesť, pretože ďalšou športovou súťažou organizovanou na našej škole bolo okresné kolo vo florbale. Z finálového súboja si nakoniec odniesli pekné 2. miesto. Všetkým športovcom srdečne blahoželáme a ďakujeme za reprezentáciu.
Z vedomostných súťaží sme sa zúčastnili okresného kola v biologickej olympiáde v kategórii D. Reprezentovali nás víťazky zo školského kola. V teoreticko-praktickej časti sa Andrejka Mladoňová umiestnila na prvom mieste. V projektovej časti Simonka Dúchajová získala druhé miesto a Natália Pánová tretie miesto. Dievčatám blahoželáme a ďakujeme za vzornú reprezentáciu školy. Po súťažiach prišli po dlhej nútenej odmlke na rad aj exkurzie. 25. apríla absolvovali žiaci 8. ročníkov literárnu exkurziu v krásnej a starobilej Banskej Štiavnici. Venovaná bola nášmu veľkému básnikovi Andrejovi Sládkovičovi. Žiaci najprv navštívili Banku Lásky, prešli sa historickým centrom Banskej Štiavnice, navštívili Evanjelické líceum, Starý a Nový zámok, Piarskú bránu a Klopačku. Dňa 28. apríla sa žiaci 4. ročníkov zúčastnili na lesníckych dňoch, ktorých cieľom je odovzdávať tradície lesníctva ďalším generáciám a podporovať budovanie vzťahu človek a les. Obidve exkurzie dopadli na výbornú a žiaci si z nich odniesli veľa pozitívnych zážitkov. Teší nás, že v najbližšej dobe sa uskutočnia ďalšie exkurzie a výlety, ktorí potešia aj ďalších žiakov. Dňa 22. apríla našu školu navštívil uznávaný, mediálne známy neuropsychológ dr. Robert Krause, ktorý prednášal o téme devolúcia mozgu, doba digitálna, sociálne siete, pandémia, vzťahy, komunikácia, psychohygiena. Prednáška bola zrealizovaná pre rodičov a širokú verejnosť a bola jednou z aktivít aktuálne prebiehajúceho projektu Erasmus+, s názvom Zdolávame výzvy hravo. Reakcie zo strany verejnosti, ale aj pedagógov na túto prednášku boli pozitívne, čo nás veľmi teší. Pri príležitosti Medzinárodného dňa Zeme s podporou regióna Gron sa v našom meste 22. apríla uskutočnila jarná gruntovačka, čiže upratovanie, do ktorého sa aktívne zapojili aj naši žiaci. Rozdelení boli do niekoľkých lokalít. Vyčistili sme priestory sídliska a korčuliarskú cestu smerom na Voznicu. Za 2 hodiny vyzbírali veľké množstvo smetí, ktorými naplnili 15 vriec. Sme radi, že aj naša škola prispela čistejšiemu mestu, ale hlavne k budovaniu kladného vzťahu detí k ochrane životného prostredia. Na záver som si nechala našich deviatakov, pretože tí o pár týždňov na našej škole končia a od septembra začnú navštevovať nové stredné školy. Aby sa tak stalo, musia úspešne zvládnuť prijímacie pohovory. Tie sa práve nedávno začali, keď 2. mája sa uskutočnilo prvé kolo a 9. mája druhé kolo. Verím, že všetkým deviatakom sa skúšky podarí urobiť tak, aby boli spokojní a aby ich ďalšie kroky smerovali presne na tú školu, ktorú si vybrali. Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých fanúšikov na úvod sezóny 2020, ktorý sa rozbehne 29. mája v nedeľu prvými pretekmi. Pôjde o druhé kolo Macec Cupu, je to medzinárodná súťaž jednotlivcov, v ktorej budú štartovať pretekári z Poľska, Českej republiky, Slovenska, Bulharska, Rumunska a Maďarska. Začiatok pretekov je o 15. hodine, tešíme sa na vás, príďte povzbudiť našich chalanov v súbojoch so súpermi zo zahraničia.